Euridica! Euridica! Boh, lásk. Pomáha všetkým? Čo? Kto sú jeho deti? Vy ste mi zobrali moju nehu! Moju radosť! Vy strašný tyrani zárobnej ríše! Ukrutní radcovia! Ukrutní tyrani! Buď pokojný. Veď som s tebou. Buď na to hrdý, len pokojný. Choď do podsvetia, choď. Hľadať Euridiku, choď. Tam, kde býva smrť. Ach, tá krutá ľudská pamäť! A ja, že mám dýchať. Žiť. Moje meno všetkým preniká. Kam si sa podela? Moje srdce skamenie a dohorí. Dohorí. Ak ten sladký tón nežnej lásky tvojich z pevných nárekov odvráti hnev vládcov podsvetia, tak sa ti vráti späť z tej ríše plnej síry. Tak sa ti vráti späť z tej plnej síry. Chcem ísť k tým druhým brehom. Ja ju uvidím. Ste svedkami. Nech zomriem tiež. Smieš? Môže sa to stať. Ale ty sám musíš poslušne splniť podmienku, ktorú ti ja z vôle Bože odkážem. Les, háj, skaly, údolie. Vyrila tvoje meno, moja chvejúca sa ruka. Mám dosť sily. Mňa nezastaví nič. Moja vôľa je pripravená. Čuj. Teda, aká je vôľa? Bohov nepozrieš sa na svoju ženu ani na okamžik. Podsvetia tak kážu. Bohovia ich prianie poznáš a podľa neho sa riať. Bez nej nikdy nenájdem pokoj a mier. Euridika vstane z mŕtvych. A pozeraj vpred bez váhania. Veď len odriekanie ti pomôže odvrátiť beznádej. Veď ten, čo miluje, ten lásku rád aj tají. A ty? No čo lásku svoju tajá? O to viac ma dojímajú. Láka to. Predsa viac? Čím? Viac sa skrýva cít? Čím? Viac to, kto tají tým. Láka druhého viac? Čo? Viac skrýva toho? Cít. Krv pení sa mi v žilách. Chcem. Pozeraj. Pred bez váhania, veď len odriekanie ti pomôže odvrátiť tvoju beznádej. Nesmiem objať ani poboskať. Prisahám. Chcem, Bože lásky, predvídam nešťastie.
Euridika vstane z mŕtvych. Bohovia, s radosťou prijímam tú vašu krutú podmienku. Thank you.
pozadu, lebo ja musím ísť do mikrofonu. Thank you.
náruče lásky. A v utrpení nechávam často umrieť cit. Avšak v blízkom okamihu dovolím svojim kúzlam zvíťaziť. Odškodňujem srdcia tých, ktorí veria vo mňa aj v úzkých. Keď ich láska najviac týra, a keď nechýba im však viera, zas ich vzkriesím mŕtvych. Odškodňujem srdcia všetkých. Príďte za mnou vo chvíľach úzkých. Už vyskúšal som dosť tvoju vernú oddanosť. Rozlúč sa s bolesťou, ktorá ti zostala. Euridika. Euridika. Buď živá. Láska. Láska. Láska je kúzelný.